s Vašou Patejdl. Študoval Vysokú školu muzických umení, to musíme povedať, vážny odbor, kompozíciu u profesora Mojzesa. Však? Áno. Dobre hovorím. Áno. Čiže, ale ako to bolo, že sa z teba nestal teda skladateľ nejaký také vážnej hudby, ale že ty si zakladajúci člen Elánu? Ja som s Jožom založil skupinu Elán, 30 to ešte nevolalo Elán, ako ale... Ako si sa volali? No nejak, hľadali sme názov, to až potom... Ja, že nemali ste vôbec názov. Názov, tak bola to nejaká... Duo ste boli. Trio? No, my sme boli hneď potom kvarteto vlastne. Ale keď poviem ročník, kedy sme to založili, tak samozrejme, keď nie všetci ste vtedy ešte nežili. Oni nás vtedy totiž obsadili Rusy, to bolo v 68. To som mal 14 rokov. Na škole, na Jelenej som chodil. Na základnej. Na základnej ešte. Na základnej, nie materskej. Na základnej. Áno. A v 68. môj bubeník vtedy emigroval s rodinou. A mne sa tá kapela rozpadla a ja som oslovil Joža Stony, som chodil na klavír, na hudobnú, že by som potreboval založiť kapelu, že by som chcel, aby Jožo povedal, že áno. Jožo, ty si chodil na hudobnú? Toto si si vymyslel teraz, nie? Fakt? Chodil si? Musel som, no. Aby sme povedali, založil si Elán, čiže ten tvoj život sa s nimi spája skoro celý, ale bolo také obdobie, keď si s nimi nehral. Ja som v 85. na chvíľku na 11 rokov z Elánu odišiel. A to prečo? Hlavne my sme vtedy, keď sme začali byť slávni práve s tým Kaskadérom, sme boli druhí na Bratislavskej líre v roku 1981, tak sme zo dňa na deň, ako sa to stáva, vtedy boli len dva programy v televízii, tak je 50% na šanca, že nás videlo pol republiky. Ano. Sa z toho stalo to, že začali sme hrať strašne veľa koncertov, my sme každý rok vydávali platňu a jednoducho po tých 4 rokoch mňa to prestalo, proste ma to unavovalo. My sme hrali, si predstavte, 250 koncertov za rok. To znamená, že 100 dní sme nehrali, ale to sme točili platňu, takže vlastne ano. Ani na rodinu nebol čas. A mne hlavne vadilo, že som to nemohol robiť to, čo som vyštudoval. Ja som hlavne sa cítim skladateľom, keď som bol stále na hotele niekde v bare, tak tam sa nedá skladať. No? Stoličky môžeš z barového pultu skladať, ale takže no. Čiže ja čomu si sa venoval? Veď ale mal si aj vlastne solové projekty, čiže tej ďalej. Ja som potom, keď som odišiel, tak vlastne dostal som ponuku na film Fontána pre Zuzanu a tým sa to odštartovala tá vlastne moja kariéra, keď som začal potom spievať aj sám, no. Čo som najprv teda nechcel, alebo nemusel. Fontána pre Zuzanu, to sú obrovské hity, nie? To si pamätáte všetci? Aký je najväčší hit z Fontány pre Zuzanu? To je ale to je z trojky, z jednotky. Ak nie si moja, presne. Fontána pre Zuzanu, jednotka, pamätáte si, nie? To bolo o automechanikovi, ktorý chce opraviť fontánu. No. Nie? Áno. No a Fontána na... V sídlisku v Bratislave začala striekať a... Oni kvôli tomu aj tú fontánu naozaj postavili a ona existuje. Vážne? No, doteraz? No, áno, áno. Kde? V Ružinove je tá fontána. Čiže ak nie si moja, najprv sa pozrieme, ja tu mám pripravený taký for, najprv sa pozrieme, ako Vašo vyzeral, keď to spieval, ale potom táto, pozor, táto pieseň sa je dostalo takej cti, že ju veľa interpretov, vrátane mňa inak, no. Prespievalo a... Už aj niektorí Česi. Rôznymi spôsobmi. A teraz budete vidieť Vaša a potom takú prerábku, ktorú neviem, či poznáš. Tak sa na to pozrime. Ak nie si moja, tak potom neviem, či ja si. Už vieš, prečo mám to zob? Už viem. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Pozor. Ezení v pelodón. Ezení pílo na tvár. Poznáš to? Vedel som to. Ezo do rúlungstú, ogošo si vedreo. Maďarská verzia, ak nie si moja. Ten ti tuťo háko šmer, obyty pred belulým zem. Ten ti tuťo háko šmer, po celé tve. Rej šúkujúj romek, i tupi nemen kedleke. Aj tak sa dá. Mám tu také tri fotky, tak ja to tak rád púšťam tu na, že teda ako ste vyzerali, keď ste boli mladí, lebo to je vždy zábavné celkom. Tak sa na to pozrime. Toto je napríklad Elán, hej.
Tak ja neviem, no tak... No, to je fotka, my sme chodievali cez prázdniny, aby sme si zarobili na nástroje, na hudové nástroje, hrávať do Švédska, normálne do reštaurácie. No a ja som im poslal viacero pesničiek, oni si neumilne vybrali vodu, samozrejme tiež. A voda, naozaj, čo ma drží nad vodou. Voda, čo ma drží nad vodou, a naozaj to tam v tom muzikáli zaznie v korejčtine. Chcete v korejčtine voda, čo ma drží nad vodou? Tak si pozrieme. A teraz v premiére, len v neskoro večer, nový muzikál Vaša Patejdla a Andrej Cuddington, Majamská noc. Poďme spolu lietať, pozri, ja už letím. Ak sú dvaja šťastní, nechýba im tretí. Láska, láska, odhal svoj záboj pestrý. Láska, láska, túžbou uzvoní zvon. Láska, láska, čarovný obrus prestrý. Láska, láska, ľúbosť daj mojim dňom. Ja viem, som len obyčajný hráč, ktorý hrá tebe len a stále sám. Ja viem, mňa si vôbec nevšímaš, no ja ťa v duchu obíma. Všetci nám môžu závidieť, pravie, že lásky dávo niet. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na všetko krásne máme čas. Viem, že si práve, práve tá, ktorú mám rád. Kaskadér, kaskadér, skočil do čiernych dver. Krátko žil, krátko žil, co mu Petoru vloží. Kaskadér, kaskadér, nenašiel správny smer. Bláznivé výčiny, riskoval vždy za iných sám. Čo v noci budia strašiteľné sny, ak ťa nudia ľudia, ak si obezný. Ver, že za to môže len jediná vec, a to je, a to je, a to je zanedbaný sex. Oh, mám to rád, áno, chcem ťa, mám to rád, celú zem ťa, mám to rád, si nežné zviera, mám to rád, na to sa neumiera. Vašo Patejdlo! Nesmelých liečia voňavky dievčat, obláčky túžok, záchvevy snov, vo vzduchu vládne nádherný lov. Voňavky dievčat, každá je niečia, skrývajú úsmev, niekedy pláč. Tajomný názov, maličký fľaš, tichučkej výzve, dievčat a žien, odpoviem. Tu najkrajšiu zvoňavie ľahko rozoznám, po
než my. Nocou rám pri najkrajšej zvoňaviek, poďme zostávam s tebou sám. Dotyky lásky maskujú vrásky, sľubujú zázrak, aj keď ho niet. Stačí vraj málo, len nemyslieť. Týkadla voní zrýchľujú čas niekde v nás. Tu najkrajšiu zvoňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej zvoňaviek poďme zostávam s tebou sám. Tu najkrajšiu zvoňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej zvoňaviek poďme zostávam s tebou sám. Tu najkrajšiu zvoňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej zvoňaviek poďme zostávam s tebou sám. Tu najkrajšiu zvoňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej zvoňaviek poďme zostávam s tebou sám. Tu najkrajšiu zvoňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej zvoňaviek poďme zostávam s tebou sám, sám. Vašo Patejno!